Tak na vás je, aby ste... Ale ja sa rozhodla, že to nie. Že predsa sú tieto veci, sú akoby zrkadlovo toto, k sebe, a toto je tie zistené, že sa to je viac opatrne. Aby ste mohli tú šablonu opatrne, aby sa týka nerozta. Teraz, aby ste ju mohli preniesť. Tak som za, radšej, hej, ale neporobí to nemá. Ako sa vám tlačí? Výborne. Ďakujem. To je pokus o iris? Áno. No, vlastne to je snaha zosvetliť celkovo moju farbu priamo na papieri. Farba, potom vykryjem toto a to pôjde ešte na farba, aby to malé vyzeralo, že je fakt na vrchu. Len neviem teraz, aké farby. Je to ono? Áno. Jaj, že ste chceli čo tam? Takto to chcela. Čo to bola? Geometria a konštrukcia. Ďakujem, pozriem sa na tú geometriu a konštrukciu. Aha. Dielo sa volá 2 v 1.